Príjemný dobrý deň všetkým, vítam vás na ďalšej trhovej štvrťhodinke. Dnes máme piatok, 18. november. Na úvod si povedzme klasické upozornenie o tom, že informácie a odporúčania tu uvedené sa nepovažujú za vhodné pre konkrétnu osobu. Ďalej, že spoločnosť nie je zodpovedná za prípadné chyby a nepresnosti v tomto videu ani za žiadnu stratu pochádzajúcu z tu uvedených informácií. A nakoniec, z obchodovania na finančnom trhu súvisia rizika možných strát. Pokiaľ si nie ste vedomi všetkých týchto rizik, navštívte stránku trimbroker.com a sekciu upozornenia na rizika. Takže ja sa v prvom rade opýtam na to, či sa vidíme a počujeme. Takže dúfam, že to všetko funguje, takže poďme na ten hlavný program, teda na povedanie si k tomu, čo sa vlastne aktuálne na trhu deje. Hlavnou správou dnešného dňa je rozhodnutie ECB stanoviť strop na nákup dlhopisov PIX. Európska centrálna banka sa rozhodla stanoviť tento objem na úrovni 20 miliárd eur. To znamená, že počas jedného týždňa, za ktorý vlastne nasledujúci týždeň reportuje centrálna banka nákupy, tak môže nakúpiť len dlhopisy v objeme 20 miliárd eur. Keď sa pozrieme na graf týchto nákupov, dúfam, že ho vidíte, tu je úroveň 20 miliard, to znamená, že tento objem nákupov bol zatiaľ použitý len raz. A to myslím, že niekedy na konci leta, kedy bol obnovený program SMP, teda Securities Market Program. Vtedy vlastne len jediný krát musela Európska centrálna banka nakupovať viac dlhopisov, ako by jednoducho teraz mala umožnené. Čo je dôležité povedať je samozrejme, že pokiaľ ECB stanovila strop tu a tie dlhopisy, vidíme, že inak tie nákupy boli pomerne malé, možno by to znamenalo nejakú vyššiu palebnú silu. Pozrieme sa ale na nákupy dlhopisov, teda pardon, na výnosy na dlhopisoch. Európska centrálna banka nedokázala udržať tie, či už výnosy na belgických, francúzskych, talianských, španielských, alebo ktorýkoľvek iný výnos nedokázala udržať na nízkych úrovniach. To znamená, že celá táto tá aktivita, ktorú na trhu centrálna banka robila, v podstate len spomalovala tento rast. A je veľmi otázne, či stanovenie nejakého stropu dokáže jednoducho nejakým spôsobom efektívne tieto výnosy znížiť. Podľa môjho názoru nie, krátkodobo je to pozitívna správa, ale z dlhodobého hľadiska bude musieť prísť centrálna banka buď s istou formou neobmedzených nákupov, to znamená bez udania kapitálu, ktorý má na toto použitý, alebo na druhú stranu bude môcť s priamým cielením výnosov na dlhopisoch. Pokiaľ bude Európska centrálna banka kredibilná, podobne ako bola Švajčiarska centrálna banka pri udržaní svojej minimálnej úrovne kurzu, to znamená, že dokáže cieliť efektívnejšie tieto výnosy a nebude musieť, tie nákupy budú možno v takomto objeme, pretože nikto si nedovolí, pokiaľ vie, že centrálna banka môže spraviť 50-krát väčší objem nákupov, než napríklad 20 miliárd alebo akýkoľvek iný, jednoducho pokiaľ naozaj v plnej miere začne participovať na tom trhu, tak akýkoľvek špekulant nikto jednoducho nejakým spôsobom nedokáže odolať. Je to najsilnejšia centrálna banka spolu s Fedom na svete, takže nemyslím si, že niekto nejakým spôsobom bude vyzývať centrálnu banku na súboj. To znamená, že zatiaľ tieto kroky sú krátkodobo pozitívne, z dlhodobého hľadiska asi ťažko dokážu efektívne zastaviť tento rast výnosov. To, čo vidíme dnes, je pokles spredov medzi dlhopismi rizikových krajín, rizikovejších krajín a nemeckými dlhopismi. Taliansky spread na 10-ročných výnosoch klesá o 3,4%, francúzsky o 6,7%, španielsky z 9% plusových percent klesol už len na rast o 5,2%, čo je samozrejme spôsobené obavami o zníženie ratingu, respektíve o zvýšenie maržových požiadaviek. Predstavme si ale, že stane sa taká situácia, že Španielsko alebo Taliansko prídu kvôli recesii alebo kvôli slabým prognózam ekonomiky o svoj rating. To znamená, že investori, ktorí vedeli, že Európska centrálna banka bude nakupovať 20 miliard, s veľmi veľkou radosťou predajú tieto dlhopisy. A to znamená, že situácia sa nemusí vyplatiť Európskej centrálnej banke, pretože tie predaje môžu byť také silné, že to centrálna banka svojim objemom 20 miliard neustojí. To znamená, že vtedy vznikne trošku veľký problém. Na druhú stranu, to je jedna obava je rating, druhou obavou je zvýšenie maržových požiadaviek, ktoré pri Španielsku môže prísť každým dňom a jednoducho ani vtedy Európska centrálna banka a jej obmedzená aktivita asi nejakým spôsobom nezastavia tento rast. To znamená, že krátkodobo síce pozitívna správa, ale z toho strednodobého hľadiska väčšina týchto zásahov centrálnej banky, Európskej centrálnej banky zlyháva a nemám dôvod si myslieť, že bude to teraz inak. Čo nám ale hovorí kurz eura? Týždenný graf nám nevyzerá príliš dobre a vidíme, že stále je tu tá séria nižších
miním, to znamená, že máme tu 1, 2, 3, 4 sviečky s nižšími minimami, čo nie je príliš dobré. Denný graf takisto nám ukazuje na to, aký vlastne je táto postupnosť sviečok, to znamená, že stále tu máme nejaký krátkodobý klesajúci trend. Pozrime sa ale na naozaj na ten krátkodobejší dvojhodinový graf. To, čo tu vidíme, je pomerne úzke pásmo, vymedzené klouzami sviečok na úrovni od 1.34.40 po 1.35.40, to znamená pomerne úzke stobodové pásmo, z ktorého technická analýza hovorí o možnosti prelomení smerom nadol. Môžeme to považovať za formáciu obdĺžnika, z ktorého by mal nasledovať prielom nadol, podobne to môžeme nakresliť aj ako trojuholník. Pri tom ale trojuholníku tu vzniká už trošičku problém, pretože tá horná línia bola prelomená. To znamená, že ten krátkodobejší obraz začne už trošičku zlepšovať v prospech bíkov. Tie kroky centrálnej banky vidíme, že dlhopisový trh, ktorý tým má byť hlavne cielený, reaguje pozitívne, čo je prvá vec. A druhá vec, aj akciové trhy sa trošičku odrážajú. To znamená, že ak prelomíme hladinu 1.35, 40, 50, samozrejme záleží podľa toho, kde tie trendové línie, tie horizontálne trendové línie ťaháme, takže niekde v tom pásme 35, 40, 50 je hlavná rezistencia. Zatiaľ uvidíme, či jednoducho trh dokáže túto rezistenciu prelomiť. Ak áno, čaká nás pomerne značný priestor narast, prvý cieľ 1.36, 10 a následne 1.36, 50. To znamená, že to, kde je všetok pohľad teraz trhu sústredený, je práve toto pomerne úzke pásmo rezistencií, pretože ak bude prelomené, otvára sa zaujímavý priestor na rast eura. Z ostatných makrofundamentov kalendár je z eurozóny prázdny, takisto aj zo Spojených štátov dneska nič neočakávame. O 12.00 bude rozprávať Schauble, 13.45 Merkelova, nakoniec o 16.00 Almúnia. Asi sa budú snažiť len podporiť nejakým spôsobom euroval, pretože politici nechcú zasahovať do toho, čo robia centrálni bankári, skôr budú riešiť tú fiskálnu oblasť, to znamená, že v tejto situácii sa otvára priestor skôr na pozitívne vyjadrenia, netradične teda od politikov pozitívne vyjadrenia, ktoré by teda mohli to euro podporiť v raste. Takže pozor, treba sledovať hlavne na toto rezistenčné pásmo, ak bude prelomený, tá cesta nahor je otvorená a ten prielom môže byť veľmi prudký. Na druhú stranu, ak toto pásmo bude prelomené, otvára sa pomerne silný priestor na pokles a pre rýchly pokles 1.34.60 až 1.34.40, to znamená opäť naspäť k tomuto supportnému pásmu. Takže to by bolo k euru, poďme sa pozrieť na kábel, tu je zaujímavejší ten krátkodobý obraz, pretože takisto ako pri eure sme tu mali pomerne silnú rezistenciu, ktorá posledné dni obmedzovala pohyb nahor, v tomto prípade to bola rezistencia 1.5815, ale vidíme, že dnes bola táto rezistencia prelomená. Zároveň z technického hľadiska toto celé vyzerá ako obratová formácia hlava ramena, tu je červená línia, línia krku, ľavé rameno, hlava, pravé rameno, potenciál zistíme cez nástroj percento. A vidíme, že ten potenciál je približne prerast 125 bodov. Čo by vlastne trh mohlo poslať takto vysoko? V prvom rade je to to, že kvartálny inflačný report už máme za sebou mieru inflácie, o ktorej sa očakáva pokles. Centrálni bankári z Británie hovoria o možnosti kvantitatívneho uvoľňovania, čo je v tomto prípade pre menu podľa môjho názoru stále pozitívne. Videli sme to pri tom prvom kole, kedy jednoducho trh berie pozitívne akékoľvek očakávania nejakým spôsobom zlepšenia situácie. A myslím si teda, že aj tá situácia v eurozóne by mohla byť celkom dobre prijatá. Takže signál na nákup káblu samozrejme vyšle eurodolár a jeho prelomenie rezistencie 1.35.40. Naopak supportom sa stáva táto prelomená línia krku na rovni 1.58.15 a následne ďalší support až tu na 1.57.40. Čiže to by bol kábel. Zaujímavou menou, ktorá robí aktuálne nejaké výrazné pohyby, je to dolár jen. Tá stabilizácia, ktorá mala prísť po intervencii, sa nepotvrdila. Obchodníci stále pomaličky preferujú nákupy jenu. Vidíme dve dôležité veci. Za prvé, tie poklesy nie sú nejako prudké, pretože prudké pohyby aktivujú pozornosť BOJ. Videli sme to napríklad tu, kedy nastal nejaký silnejší výpredaj jenu.
prudké pohyby aktivujú pozornosť BOJ a následne centrálna banka zatiaľ ešte nekomentovala to, že sleduje jen, ale na druhú stranu povedala, že bude intervenovať dovtedy, dokedy bude spokojná. Pokiaľ sa trh začal približovať k tým úrovňam, kedy ona s intervenciou začala, je veľmi pravdepodobné, že tá intervencia opäť niekedy v blízkej dobe príde. Samozrejme, čas je nemožné odhadnúť, pretože je to vždy len na rozhodnutí centrálnej banky, ale čo je dôležité, mal by prísť tá intervencia v čase risk on, to znamená, že ak bude, príde nejaký signál zlepšeniu situácie a centrálna banka vtedy naskočí do toho rozbehnutého koša, kedy bude jen vypredávaný a vtedy podľa mňa by mohla byť tá intervencia konečne nejakým spôsobom úspešnejšia. Takže počkajme si na to, kedy ak by náhodou jen pokračoval v posilnení, následne by došlo nejaké zlepšenie situácie, nejaké Včko by sme videli a vtedy podľa mňa by centrálna banka s najlepším spôsobom mohla začať intervenovať. Aktuálne takú situáciu nevidíme, prelomili sme pod support 0,7690 a otvára sa priestor na pokles k tejto nejakému pásmu supportov a rezistencií, predchádzajúcich supportov a rezistencií okolo úrovni 7620 až 7610. Eurojen tým, že situácia ohľadom eurozóny zatiaľ nie je až taká dobrá a jen pokračuje v posilnení, tak eurojen nám prelomil túto silnú rastovú trendovú líniu, vymanil sa aj, alebo teda prelomil aj tento support na 104,90 a otvára sa priestor na pekný pokles. Máme tu konsolidačnú trojuholník. Pozor na to, aby sa náhodou nenastalo vymanenie smerom nahor, také ako sme videli na eure, takže vymanenie sa z tohto pásma poskytne príležitosť na to, jednoducho, ktorým smerom sa môže trochu hýbať. Smerom nahor má priestor na rast cross 104,80, naopak smerom nadol približne 102,30. To znamená, že vymanenie sa z tohto pásma rozhodne o ďalšom vývoji, nakoľko ja si skôr myslím, že teda tie kroky, ktoré robí Európska centrálna banka, nie sú až také úplné, tak by sme mohli vidieť len nejaký falošný prielom mierne nahor a následne pokles. Sa týka doláru a švajčiarského franku, tu je zatiaľ ten útek nejaký do bezpečia, či už v tom prípade jenu, v tomto prípade franku, limitovaný, a to z toho dôvodu, že teda stále je tu nejaká aktivita SNB, stále sú tu nejaké vyjadrenia o silnom franku a tak ďalej. Aktuálne sa pár pohybuje pri pomerne zaujímavom supporte, vidíme tu trendovú líniu, aktuálne retest pomerne predchádzajúcej zaujímavej supportno-rezistenčnej úrovne na úrovni 91,15, takže uvidíme, ako sa trh zachová v okolí tejto hladiny, ak bude prelomený, ak bude prelomená, tak priestor má inštrument na pomerne pekný pokles, dajme k tomu 0,90, naopak, tak bude retest úspešný a trh sa odrazí vyššie, priestor siaha k hladine 0,9230. Poďme na eurofrank. Tu sme mali krásnu konsolidáciu, ktorá ukazovala na pravdepodobnosť prielomu nahor. Myslím, že sme sa o tom bavili aj na trhovej štvrťhodinke. Čo sa ale nestalo, ten prielom bol falošný. Vidíme tu tvary tých sviečok, ktoré ukazovali na odmietnutie rastu vyššie. A aktuálne sa z tejto formácie cross vymanil smerom nadol. Zdá sa tak, že trh až príliš neverí tomu rozhodnutiu Európskej centrálnej banky nejakým spôsobom robiť to, čo ide robiť. Takže počkajme si na to, ako sa situácia vykryštalizuje, ale skôr je pravdepodobnosť toho, že trh bude pokračovať v poklese smerom k 1,23, 15, 20. Austrálsky dolár, ten zatiaľ na rozdiel od tých hlavných mien austrálskeho, teda eura, libry, zatiaľ sa z tej poslednej konsolidácie nejako nevymanil. Máme tu ale silnejšiu klesajúcu trendovú líniu ťahanú z posledných maxim a zároveň pomerne dobré suportné pásmo okolo úrovne 0,9940. Takže počkajme si na to, ktorým smerom sa teda sentiment vyvinie. Uvidíme to prioritne počase 15.30, teda po otvorení akciového trhu, ako bude nálada tam. Ak bude nálada pozitívna, tak sa nám otvára priestor na rast k hladine 1,0120, to znamená, že k ďalšej nejakej predchádzajúcej supportno-rezistenčnej bariére, kde by trh jednoducho nejakým spôsobom mohol smerovať. Naopak, ak bude prelomená level 0,9970, znamená to opäť pokles pod paritu, čo bude medvedí signál pre trh. Skôr ale v tomto prípade, ak sa pozerám na to všetko, ak jednoducho trh stačí, aby nám teda
ešte raz, euro zobralo pozitívne, alebo teda dokázalo prelomiť toto pásmo rezistencií a všetko jednoducho zrazom sa mení na pomerne silný risk on. Počkajme si teda na potvrdenie. To potvrdenie zatiaľ nemáme na novozelandskom dolári, ktorý naďalej cieli formáciu hlava ramena. Tá opcia, ktorú som avizoval pred včerom alebo ešte deň predtým, myslím, že tak už vzhľadom na to, že ten čas jej trošku dobieha, tak je hodnota klesá, ale stále jednoducho včera mala pomerne slušnú hodnotu. Takže stále si myslím, že tento potenciál tejto formácie okolo, tak zbežne pozriem, 400 pipov, keď sa nemýlim, takže je to pomerne zaujímavý priestor na pokles, takže stále jednoducho si myslíš, novozelandský dolár, pokiaľ zotrváva pod hladinou 0,7750, stále má priestor na pokles. Poďme veľmi rýchlo na akciové trhy. Americký akciový index S&P 500 včera sa vymanil z tohto formácie trojuholníka. Zatiaľ je trh pomerne nízko, žiadne signály na obrat neprišli, ale MACD nám začína generovať nákupný signál. Uvidíme, či to náhodou nebude séria nejakých falošných signálov, ako bola tu. Ale opäť, ak akcie budú rásť po 15.30, vysiela to dobrý signál pre všetky trhy. Ak budú akcie rásť, eurodolár nám prelomuje nahor. Výborná situácia pre jednoducho nastúpenie do akciového trhu. Podobne je to aj pri Nasdaqu. Vidíme, že vymanili sme sa z nejakej konsolidácie smerom nadol. Situácia by mohla sa ukázať po 15.30. Opäť ale vrátim sa ešte na sekundu na denný graf. Vidíme, že jednoducho situácia nevyzerá z pohľadu denného grafu už až tak dobre, takže ja si myslím, že akcie sa asi budú chcieť ešte pozrieť trošičku nižšie, nemáme tu žiadne fundamenty, ktoré by nejako trh dokázali podporiť, Donovan Farrell je ďaleko a tak ďalej, jednoducho prístup sell rally ostáva v platnosti. Čo ale vyzerá stále zaujímavo je nemecký DAX, vidíme, že opäť nejakým spôsobom vytvára si pomerne silnú bázu okolo úrovne 5730 bodov. Pozor na to, aby toto náhodou nebola obratová formácia hlava ramena, takže zatiaľ treba sledovať tento level, pretože okolo neho podľa mňa sa môže stanoviť pohyb, respektíve či bude tento level prelomený alebo nie, stanoví pohyb pre nasledujúce týždne, ak nie mesiace, takže zatiaľ fundamentálne práve nemecká ekonomika je na tom stále dobre, to spomalenie by nemalo byť také výrazné, videli sme tu započítavanie určite aj recesie, aj nejakej krízy, aj platenia Nemcami za eurozónu a tak ďalej, takže skôr si myslím, že pri tomto indexe je tam priestor skôr na odrast nahor. Eurostox stále tam tu vytvára nejakú formáciu klinu, divergencia na MACD tu stále je, takže počkajme si na to, akým jednoducho spôsobom sa trh vyvinie a nakoniec zlato, lebo ropu asi už nestihneme. Zlato prelomilo žiaľ kľúčový support na úrovni 1750 bodov, stále sa jednoducho pohybujeme tak, ako sme si už dávno spomínali v strednodobom pásme pohybe do strany. Čo by som ale chcel upozorniť na čo, teda na rastovú trendovú líniu ťahanú z týchto posledných minim, ktorá sa jednoducho môže veľmi rýchlo priblížiť a práve na úrovni 61,8% levelu Fibonacci návratu tejto poslednej rally, teda úrovni okolo 1647 až 50 dolárov, vzniká asi tá najzaujímavejšia príležitosť, ako nastúpiť do zlatého trendu rastu zlata, pretože ak to náhodou bude tento úroveň prelomený, včera som čítal nejaké analýzy, že môžeme uvidieť až úroveň 1300 dolárov. Zatiaľ si to ja skôr nemyslím, ale nechajme teda hovoriť trh, zatiaľ jednoducho takýto scénar ostáva preferovaný, takže tým, že Európska centrálna banka a tak ďalej neschopnosť riešenia jedno s druhým, jednoducho všetko by toto malo podporiť skôr. Následne rast cien zlata a ten pokles by mal byť limitovaný a práve tu bude tá úroveň, kde sa bude lámať chlieb. Podľa môjho názoru to skončí prielomom nahor. Stále si myslím, že tie akcie zlatých baní sú stále preferovaným spôsobom, ako hrať aj raz, aj teda ďalších aj akcií, ako aj ceny zlata. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, želám vám príjemný víkend a hlavne ešte aj dnes veľa dobrých vstupov do obchodu. Ďakujem, dovidenia.